Ej, Heli, Heli, poď, nesmieš tak. Aj tak toto vyzeralo na oficiálnych pretekoch agility psíkov počas víkendu v Krásnej. Skokové a prebehové prekážky si už 13. rok v poradí prišlo vyskúšať okolo 40 tímov psovodov so svojimi štvornohými miláčikmi. Každý rok organizujeme minimálne 4 až 5 pretekov, aj pre pretekárov, ktorí sú oficiálni, čiže oficiálne behajú s licenciou, takisto aj pre psíky a týmy, ktoré sú len v začiatkoch kariéry a chcú si len vyskúšať prostredie. Náš klub už organizoval dvakrát aj majstrovstvá Slovenska, čiže máme naozaj veľmi dobré skúsenosti a dlhodobo sa venujeme tomuto športu. Začíname už s malinkými šteniatkami, samozrejme veľmi nenáročné cviky, ktoré vlastne pomáhajú pre koordináciu toho psíka. Podľa toho, akého mám psíka a psovoda, tak mu nabídnu nejaké riešenie v tom tréningu. Pri tréningoch sa psovod učí pracovať so psom a pes sa učí učiť. Najpoužívanejšie sú metódy ako navádzanie, tvarovanie a zachytenie, no šikovnosť každého psíka závisí od daru, ktorý dostane do vienka. My používame hlavne pozitívne posílenie, to znamená, že chceme po psíkovi nejaké chovanie pomocou nejaké metódy trénovania. Z roka na rok vidím a vnímam, že vlastne tak ako v každom športe, aj v tomto sa vlastne posúvame ďalej a rozvíjame. Čiže psíky sú tu veľmi šikovné a nájdete tu rôzne plemena. Má už 6 rokov, je to pudlík trpasličí. Trénujeme sa 6 rokov tomuto tréningu. A tak verím, že ešte ďalších 6 rokov budeme. Psie centrum Pozitív uvítalo štvornohých účastníkov všetkých veľkostí, súťažiacich v rôznych kategóriách, ale aj tých, ktorí na preteky ešte len trénujú. Plánovala by som o rok, ale podľa toho, ako nám to pôjde. Už sme začali tréning, agility a zároveň aj dog dancing. Začíname pretekať, učíme sa. Mala som 2 odmietnutia, ale prešli sme. Sme 5 zatiaľ. A dôležité je, aby to všetkých bavilo, pretože když by to niekoho nebavilo, tak je to proste na prd. Emma Károly, Telke.